Nazdar, vítaj opäť na mojom YouTube kanále, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme túto krabicu, kde sa nachádza definícia rýchlosti od Pumy. Je to produkt, ktorý ti pomôže zlepšovať tie tvoje časy, vysnené časy. A konkrétne, čo tu mám, je Puma Fast Air Nitro Elite 3. generácia, ktoré nájdeš na Top 4 Runningu s cenovkou začínajúcou na 300 €. Samozrejme, je to štartová cena, takže už v čase, keď pozeráš toto video, môžu byť zľave a pokiaľ nie sú zľave, vieš, čo máš robiť. Zľavový kód Kopackovo ti dá dodatočnú zľavu. Jediné, čo treba, je klikať Top 4 Running. A pokiaľ ťa zaujímujú práve tieto, dole pod videom bude slovenský link, bude tam aj český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na toto, čo pomaly idem otvoriť. Takže nebudem to zbytočne zdržovať, pretože súčasťou balenia, čo som si všimol, tak sú tu síce nejak tak rozhádzané, ale sú tu aj náhradné šnúrky, alebo náhradné, je to jedna z možností, takže ak nechceš tie, ktoré sú práve na tomto produkte, práve tie červené, môžeš ísť kľudne do modrých. To sú oni, ako dispozícii na Top 4 Runningu je množstvo farieb, takže vyber si takú, akú potrebuješ. Ja som vybral práve takúto červenkastu, takže ten výber mám čisto na tebe. Idem najskôr za vami, ukážem vám, ako vyzerajú a následne si ich trošku rozoberieme. Takto a nebudeš pozerať z vonkajšej strany, takto asi väčšinu času, čiže z hora. Vnútorná strana, inak sledujte, ak ten materiál presvietá, k tomu sa za chvíľučku dostaneme. Podrážka. A takto vyzerá oblasť päty. Základné parametre, drop 8 mm, miera tlmenia je taká, že vyššia. Čo sa týka hmotnosti, tak tá sa hýbe okolo 170 gramov. Samozrejme, je to tá stredná veľkosť, myslím, že UK8, UK9, ja mám UK11, ale stále si myslím, že sme pod 200 gramami. A teraz pekne si poďme ten model rozobrať, pretože ten zvršok, ktorý tu je samozrejme synteticky tvorený technológiou Ultra Wave. A fakt tá syntetika je tenká, priesvitná, ale za to veľmi odolná, takže nemusíš sa bať, že by sa ti niekde natrhla. Veď pozrite sami. V podstate všade, kde sa pozriete, tak môžete vidieť tie moje prsty, ako presvítajú. Takže aj čo sa týka samotného odvetrávania tej tvojej nôžky počas pretekov, je o to maximálne postarané, takže žiadne kumulované teplo, proste všetko teplo pôjde preč. Ďalej, čo sa týka šnurovania a vstupu, tak je tu jazyk klasický, ktorý sa po bokoch nejako extra neuchycuje, takže uchycuje sa len niekde v strednej časti šnúrkami, inak je to v podstate stará dobrá klasika, s tým, že šnúrky sú opäť bez akéhokoľvek gripu, čo je možno aj škoda. Predsa len keď sú jemne pogripované, tak máš väčšiu oporu v nich, že sa ti nerozviažu počas toho najdôležitejšieho, počas tvojich najdôležitejších chvíľ, keď chceš dosávať tie najlepšie časy. Ale myslím si, že ak to dobre utiahneš, tak tie šnúrky by mali vydržať utiahnuté počas celej doby nosenia. Čo sa týka oblasti päty, opäť je to taký, že jemný vankušík, ktorý sa stará o to uchytenie a dodávanie práve toho komfortu počas celej doby nosenia. Vložka, ktorá je vnútri, není odnímateľná, je tam lepená, takže ak používaš vlastné vložky, v tomto prípade vlastnú nepoužiješ, ale aspoň na ten dotyk pôsobí veľmi dobre, veľmi tlmivo, takže aj toto je jedna z vecí, ktorá pomôže práve k tomu, aby každý jeden tvoj dopad bol omnoho tlmenejší. Čo sa týka tých tlmiacich vlastností, tak je tu pena Nitro Elite, ktorá vyplňa práve spodok tejto obuvy a jej úlohou je samozrejme tlmiť každý tvoj jeden dopad. Zároveň na tom spodu, na tej podrážke ste si možno všimli práve ten karbonový plátik s názvom Power Plate. A ten vyzerá takto s tým, že siaha od päty a ťahá sa až do prednej časti práve tejto obuvy a jeho úlohou je zabezpečiť to. Znova budem sa opakovať, ale šetriť tú tvoju energiu a strieľať ťa k tým tvojim vysneným časom. A už keď som to tu tak ohýbal, tak proste bolo cítiť aj to, že ten grip, ktorý na spodu a s názvom Puma Grip je výrazne cítiť a jeho úlohou je samozrejme zabezpečiť ten najoptimálnejší záber. Viac menej, hlavne za tých suších podmienok, predsa len je to hladká plocha, sú to také, že sliky. Ako nehovorím, že počas dažďov by ten grip bol zlý, ale určite najoptimálnejší je vždycky za sucha. Takže toľko k ním, samozrejme, ak sú akékoľvek otázky, pýtajte sa do komentára, poprípade, ak si neviete vybrať, píšte mi na môj instagramový profil Kopackovo beha. A za dnes je to všetko, toto sú teda Puma Nitra Elitky. Díky za dopozeranie a vidíme sa pri ďalších videách. Ahoj!